Takže čaudeska, to je Timejka a poviem vám jednu smutnú vec, že už nemám kurlihersky, lebo proste mne to celý noc vypadlo, takže nebudem mať kurlihersky. Dobre, takže teraz sa idem prezliecť, ale rozmýšľala som nad tým, že urobím si jeden vysoký cop, alebo jeden nízky drdol, ale asi jeden nízky drdol. Lebo ja si vysoké copy až tak neviem robiť. Takže asi jeden nízky drdol. Dobre, idem sa prezliecť a zatiaľ sa uvidíme, keď budem prezlečená. Dobre, už som prezlečená a ideme na raňajky, alebo si ideme urobiť cop. Tato? Čo je na raňajky? Čo je na raňajky? Ideme na raňajky. Na raňajky mám také cereály, že kyson a je to Nikos. Hej, dobré ráno. Dobré ráno. Je práve 7 hodín 20 minút a poviem vám pravdu, že sa mi nechcelo stávať. Zobudila som sa o 6, lebo som hovorila vetu zo sna. Že táto? No. Jaká to bola? Ale niečo o tatovi. Proste, lebo mne sa snívalo, sa mi zdá, že ja som ho učila a niečo spravil zle. Tak ja som mu niečo povedala. Tak som to povedala zo sna. Ja som to povedala zo sna. A tak som sa zobudila o 6 a zase zaspala a teraz som unavená. Teraz mi nie je zima. Lebo táto musí ísť fajčiť, keď som v posteli. Nie je zima a my máme posteľ oproti balkóne. Táto? Čo? Čo robíš? Plávaš? Fajn. Oproti balkóne? Hej, oproti balkóne. Proste máme balkón. A tetieri? Hovorila naša spolužiačka. Takže vidíme sa, keď to popám. Už som po raňajkách. Vždycky som to nedojedla, lebo som bola prežratá a boli ma toto v boku. Možno, že si potom oddychnem. Ja to bolí. Hej, som divná. Takže za to follow. No, lebo ten ma trošku zčicuje, ináč nie. Ale šticuje ma, keď som nerozčesaná aspoň týždeň. Ma šticuje, ale ináč ma nešticuje. Gumičku potrebujeme. Hneď sa vrátim. Máme 2 gumičky. Takže urobíme si zľahka jeden cop.
Keď máte niektorí, keď majú ofinu, tak si ju môžete takto dať do copu. Ja si to robím, lebo mne potom tá ofina zavadza. Kto sa pýtate, že keď mi zavadza, takže na čo som si ju robila? Lebo proste ja som chcela, lebo v tom vypadám tak cute, že lepšie v tom vypadám, lebo keď nemám ofinu, tak nechcete ma vidieť. Bola som tam aj keď nemám ofinu na Martinovi Pospíšilovi. Hej. A vypadala som hrozne. Ja som mala potiaľto ofinu. Vypadala som hrozne. Dobre. Premestníme sa na niečo iné. Zoberieme si gumičku. Obmotáme si takto okolo tej gumičky. Aj tak mi tá ofina potom odpadne dolu a budem ju mať, takže hej, máme to dolu. Jo. To si musím nejako skryť. Dobre. Ideme si nakremovať ručičí. Dobre, to je už veľa. Je to hand cream. Není to na tvár. Není to, že hand and face cream. Strašne to voní. Keby ste to boli, tak by som vám to dala ovoňať. Ovoňajte. Ovoňali ste. A ideme si nalakovať nechty. Je to z top modelu, z Actionu. No. My môžeme kvety kúpiť aj toho proti. Vieš? Hej. Takže môžeme ísť tam kúpiť, ale musíme aj ale tam prišlo. Ale kde kvety oproti? Ja nie zase na vecku. Takže ma nepočul. Dopadlo to hrozne. Potom si to niečo odlúpnem. Mne sa trasie ruka, lebo sa strašne bojím, aj strašne teším. Hrozne. Ja si to potom odlúpnem, akože. No, že si umiem ruky. To som asi nemala robiť. Takže. Máme jednu ruku spravenú. Niečo si vodám odlúpnem a niečo nie. Idem si to vysušiť. To je ako bopolaky, lebo môže sa to zlúpnuť. Je to tu aj napísané, že sa to dá zlúpnuť. Je to od 3 plus a idem si pre niečo, kým to nájdem. Tak, beňa 1,5 hodina.
No nie, že to tu mám niekde blízko, ale ja tu mám taký ventilátor na leto a ja to používam na nechty. Aj keď už budú vyschlé, ale to nevadí. Nie, prosím, som ti povedala, že som prežratá. To bude stačiť. Toto sa z bopolaky nemôže stať. Si ešte pamätám, keď som bola malá, že to proste hovorili. V asi 21. 2021, že toto sa z bopolaky nemôže stáť. Dobre, ozve sa nám proste potom, keď už to bude mať celé dokončené. Nemám nechty. Bolo to fakt škaredé. Nemám nechty. Volala som si to teraz zmyť. Aj tak sa mi to neoplatí robiť nechty, lebo aj tak to nestihnem, lebo za mňa. A za pol hodinu vyrážame a ja ešte akože nemám, nie som namalovaná, po prvé. A po druhé, nie som nachystaná. Nemám kvety, nemám nič. Nemám. Takže sa asi budeme ponáhľadne za pol hodinu vyrážame, takže ideme sa malovať. Ideme robiť prírodný make-up. Prírodný make-up. Znamená. Tu máme. Prírodný make-up je. To je melonový lip oil. Takže toto si dám. A ešte riasenku. Ale iba na jedenkrát. Takže ja sa nebudem takto malovať pred vami, ale pred týmto zrkadlom. Ozvem sa vám, keď budem už namalovaná. Dobre, už som namalovaná. Neviem, či je vidieť tie myhalnice, ale proste mám myhalnice. Ale neviem, či je vidieť tie myhalnice. Zabudla som si ešte umyť zubky. Ale to si umiem až tam. Teraz sa idem zbaliť moje nové tenisky a idem si ich dať do ruksačíku, ktorý neviem, kde mám. Mala som ho tuto vedľa seba. Idem si ho zbaliť. A ja budem týmto videom končiť, takže teraz ešte natočím nejaké shorty, uvidíme, možno, že nie. A zatiaľ lajkujte, odoberajte, komentujte a všetko robte. Takže ahojte, pa pa.